Naozaj ma to mrzí, Julovie by taký prchký. Niekedy teda. Teraz druhý profil. Ale tak ja verím, že sa to vyrieši. Hotovo. Ale nie, on je presne taký, ako mi ho mama opisovala. Úplne presne. To je úžasné, že viete byť taká veselá aj v takejto chvíli. Teraz vás poprosím, keby ste pristúpili, toto vám zoberiem. A vy mi idete teraz brať otlačky prstov? Áno. Wow, to je ako v naozajstnom filme. To tak páči, berte, berte. To som ešte nezažila, to je super. Díky. Ona zpěvá. Ona furt zpěvá. Je čistý blázon. Kto je? Možno Polcovi. Počkej, odpusti si tyto trápné poznámky. Já nemám dceru. A vůbec tato žena na té fotce, která nevidím, nevím, kdo to je. Počkej, mně se to fakt celé nezdá. Presně tak. Toto je čistý podvod. To jsem nemyslel. Proč by se někdo vyzdával za tvou dceru? Čo by z toho mala? Můj počítač v hlavě to vyhodnotil. A já ti povím teraz. Možnost A. Alebo ju poslala vretenica, aby ma zdiskreditoval, aby mi ublížila. Alebo možnost B. Ide jej o peniaze. O peniaze. Jo, prepáč, ty si na vizite. Hej? Človek má niekedy pocit, že ti potrebuje kúpiť obed. No prepáč. A možno som na mizine, ale ona to nemá odkiaľ vedieť. Čo keď si myslíš, že som pracháč? O, počkej, jak ale sexy bola. Čo? Že by sa spustila s tebou. Prepáčilo, to sa mi fakt nezdá. Čo je, ty čo robíš? Tebe fakt dneska ide. Ty mi dávaš, že si zober Gabi, krásna žena. Zober si Juditku, krásna žena. Zober si Darinku, nádherná žena. Všetky ako z katalógu. Ja za to nemôžem, že na mňa letia. Ja som juice, oni sú osy. No tak čo? Jasne. Ja takže ty si mal toľko žena, že ty si nepamätáš, ktoré si kedy mohol spraviť decko. Čo, ešte raz, posledný krát. Ja nemám dceru. Oci, ty si tu? Oci, a kedy dostanem jedlo? Wow, však je pekná. Je. A čo? A ona nemôže byť moja dcéra. Ja som ti to tam chcel povedať, ale nechcel som pred ňou. Nemôže byť moja dcéra, lebo ja som prešiel opanictvo. Prosím? Čo? Asi som... Ešte raz to zapakujem? Prečo? Kedy? To mám zapakovať. Čo musím nerozumieť? 35! Nerehoca. Presne. Nerehoca. Dobre. Ju. To sa fakt dá? 35 prísť o panice? Áno, dá. Šetril som sa pre to najlepšie, čo má prísť v mojom živote. Dá sa to. Čo by sa to nedalo? Ej, a pre ktorú, prosím ťa, prepáš, lebo ty máš plný zoznam. Tak ja neviem, plný katalóg si mi vravel. Koč, prestaň. Prestaň. Dobre. Je to podvodnička? Nie. Je to jasné? Má to nie dôvod, aby bola vo väzbe, rozumieš? Musíme ju pustiť. Nie, áno, prosím ťa, nechaj ju tam do zajtra. Ja ti garantujem, že toto je spiknutie, toto je spricávanie. Zasa konšpiruješ, Julo! Ale tak nie je ti to čudné, že sa tu začali premávať pašeráci po hranici a akurát v tej dobe sa objaví moja stratená dcéra? Daj spraviť testy DNA. Nie. Áno. Nie. Čo sa bojíš? Že sa to zistí? Nie, ja svoju DNA nerozdávam len tak, hoci komu. Na počkanie. A hovorím ti, ona... Nie je moja DNA.